Tak ma hitne vám to piči. Takže... Nie je to ma našťastie. Beráš si raš, beráš. Beráš, beráš. Čo to je? Nie, sú v katoch, v katoch sú. V katoch, veľa. Veľa v katoch. Smogol si ten čarej? Katok bolo. Daj go sebe. ONA VYPNE LEJNO PLAVU DO PIČKE! Oh, čo ja to môžem jebať, ty kokot, jebám, jebem to, jebem môžeš to. Môžeš tobe? OK! DOMS, OK! Ja mu ho nezapriem. OK. Oči ja kokot. Green, môžeš tomu sa vypnúť. Nice! Skús vypo. Pekne. Skús zabadiť. Chceš ho? Ja ti dám vypo. Musíme vyhrať to koho chyba. Kto chce? Daj mi drop, daj mi drop. Dík. Do piči. Á. Kúpim si famas. Si obvious walling, piďa. On má 17 smrti, on má 17 smrti a obvious walling, ty koko. Nebejte. Však ja mám menej smrti jak ty a to mám do... DOJ DOMA! To do piči, ja ho jebem toho kukutači brata. Ale ty ste pojebani. Bo aké by videlo Valve tvoje jebel reportovanie, tak by ti určite ban. Tak by ti určite ban. Čo je byť neho? Aha, Acka na B tam ma nechoď, tu mám piči, tam ma nejdeme na B. Idem na B, na B ide scoutka. Idem mu zajebať, idem mu zajebať u mňa. Počuva, ale vypne pištolou, chápeš? Pištolou ma vypol. OK, no, OK, jebem to. Jebem to. Long. Last long. Pozri sa, ty kokot, toto je možné! Je toto možné, he's going this map. Je toto možné, aby niekto vybehol a dal mi instantne behu! Oh, počkaj, mne na kokot. Mne je tak na kokot, normálne mi je tak na kokot. Počúvaj, zase toto mi jebne, zase toto, chápeš? Zase toto mi jebne. Počúvaj, ja som nestihol ani skurvene vystreliť pojebanú strelu, skurvenú priebanú. Tam piče. Počúvaj, zase jedna! Mňa to nebaví, ty kokot! Mňa to nebaví jednotky. Počúvaj. Počúvaj. Úplne... Long. Úplne akože... Ako neviem o čom. Počúvaj. Počúvaj. Furt instant hlavy. Z prvej, ty kokot. Z prvej. Gus. OK. O, píše! Počúvaj. Na jednotku ma vypínajú. One long, one long. Počúvaj, zase mi dá s pištolkou instant hlavu. How the fuck? Piče, ako, počúvaj, čo mám robiť? Ja som nestihol ani vystreliť, dal mi dve hlavy, on mi dal 127 dvoch, ty toľko. Víš, že? On je v tine, zomer bombu. Počúvaj, on si, na, on si vybieha na jego mid, on si na jego vybieha mid. On je trs. Co je? Toto bys. Ale hrajte do piče normálne, kurva. Hlavu som hrajte. Aha, ten sajčažin ako vie, ako vie, úplne vie. Stojí tam a pozeraj ti na pozeraj ti na mi. Aha, aha, OK. OK, OK. OK, aký prefire! Ja to mám piči, on ma... Počúvaj. Čo ty spam? Fuck, fail! Ale nie, minus 77 má na shortage, na spodných bol. A drop... On ma vypne do piče! Ja nemôžem. Počuj, jeden má 10. Aňo, ty ma zaza, tu vidíš to. Aha, on ťa ho, OK, ten má report! Má report. No. Aj bože. Nahlásiť. Ke kolo. Počúvaj, ja to jebem, ty kokot, fakt. Aj mňa, mňa vypol na šupu svojím pama. Čo, vyhrať toto kolo? Mňa vypínajú a KOKOTA! Budeš ho niť live?
Ja mám 4-14. Ja vypínaj, OK, hitol ma, OK. Chod do piči, zapatý kokoti. Získal niekto. Scout me. OK, hitol mi tude door. No, OK, again, watch out, watch out! Mne na piču ostalo, ty kokot, na piču mi ostalo. Hello. OK. On vie, že som tu, chápeš? On normálne vie, že som tu. Man, normálne. He's so idiot, he doesn't ever give ja mu dám 88. I'm lucky clear. OK. Dobro, ľudia, vypínam stream do piče, to môžem jebať, mám 24 hodín ban. 24 hodín baním do piče, čaute, dobrú noc.